Je to tu. Posledná strašné výpadky, tomu sa nemôžete ani diviť, pretože sme sa vrátili z východu unavení, rozbití, vyčerpané baterky, čo vám budem hovoriť. Ale už teraz vás pozývame na poslednú sobotu aprílovú do Jacuzzi v Banovciach. Tam bola aká žúra naposledy. Prídi, lebo keď to neuvidíš, ani neuveríš. Čakáme ťa. Video Oldies Mix 30. apríla Jacuzza klub Banovce nad Bebravou. Znova retro, videoklipy, fľaše tatranského čaju, rôzne darčeky, súťaže, najlepší tanečník, najstarší účastník a najlepšie retrokosty. Príď sa inšpirovať. Prídi, hlavne prídi, lebo my tam budeme. A otázka je, či tam budeš aj ty. Ahoj.